Najúspešnejšia slovenská fitnesska v naturálnej kulturistike Mariana Ošková si v júni na majstrovstvách Európy vybojovala postup na majstrovstvá sveta v Juhoafrickej republike. V Kapskom meste dopadla nad očakávania a domov sa vrátila s vynikajúcim 3. miestom. Prípravu Mariany Oškovej na majstrovstvá sveta mapovala naša televízia ešte pred jej odchodom do Afriky. Pod vedením trénera Karola Tatranského podstúpila tvrdý tréning a prísnu dietu. Tak pripravujeme sa veľmi tvrdo, aby som povedala, že ešte tvrdšie, ako sme sa pripravili do Belgicka. Mariana odchádzala do Kapského mesta s rešpektom vyrovnaná a s odhodlaním prebojovať sa aspoň do finále. Určite mám trochu i rešpekt, ale samozrejme sa budem snažiť dosiahnuť čo najlepší výsledok a čo najviac zabojovať, ako sa bude dať. Prebojovať sa do finále bude už pre nás veľký úspech, ale v kútku duše a v srdci počítam aj s väčším úspechom. A tu sú už zábery zo spomínaných majstrovstiev sveta, ktoré sa konali koncom októbra. Kapské mesto privítalo 30 súťažiacich. Aj v Afrike sa rovnako ako v Belgicku potvrdilo, že najsilnejšou stránkou našej fitnessky je pózovanie. V tejto disciplíne nemala konkurenciu. Tak ja som postavou jednoznačne bodmi vyhrala. Skončila som na prvom mieste. Premožiteľky našla vo voľnej zostave. Tu naopak excelovala Španielka Jasmína de Haro, ktorá sa stala víťazkou. V zostave určite tam bola kvalitnejšia, pretože to bola bývalá gymnastka, takže tam naozaj dominovali skoky. Mariana predstavila na majstrovstvá sveta novopostavenú zostavu, ktorú odprezentovala bez jedinej chybičky a publikum postavila na nohy. A Mariana tam potom vlastne vyberla na to pódium, zahlasili ju vehementne a ona vlastne podal maximálny výkon a už som veril 100% medailu. Vo svetovej konkurencii napokon obsadila výborné 3. miesto. O medailových príčkach pred odchodom ani nesnívala. Snívali sme teda o tom finále, že sa dostaneme do prvej šestky, ale určite o tom, že budem 3. na majstrovstvách sveta, to som ani nesnívala. Mariana Ošková tak svoju prvú súťažnú sezónu ustála nad očakávania a popradu hrozí, že už čoskoro budeme mať majsterku sveta v naturálnej kulturistike.